Tak, dobrý večer. Toto je len skúška. Zajtra sa ideme pozrieť na ambasádu a na to, koľko ľudí tam príde protestovať a vlastne kvôli čomu, proti komu a či sa nám spomenú na zavraždeného novinára. Bude to pre mňa veľmi, veľmi dôležité vedieť, čo sa tam bude diať. Tak majte sa pekne a zajtra sa uvidíme.